Posledný priestor, ktorý by som vám rada u nás v Ústrednej knižnici na Miletičovej predstavila, nie je úplne tak priestorom knižničným, ale je dôležitou súčasťou našej Ústrednej knižnice a stal sa už od minulého roka aj neodmysliteľnou časťou hlavne letnej sezóny u nás v knižnici. A to je naša letná terasa. Prosím, poďte za mnou. Takto vyzerá letná terasa, pripravená na sezónu a takto budú vyzerať každý deň počas celých prázdnin, možno ešte aj v septembri, ak bude pekné počasie. Môžete tu byť, keď prší, pretože sem nás neprší, sme tu skrytí. Môžete tu byť, keď je horúco, pretože je tu veľmi príjemne. Máme tu kúpalisko, takže ako keby ste boli priamo na kúpalisku. Môžete si tu čítať časopisy, knihy, môžete tu hrať hry, sedieť, oddychovať, rozprávať sa s priateľmi, známymi a samozrejme, že nezabúdame ani na tých najmenších, pre nich máme pripravený špeciálny priestor, kde sa môžu hrať a zabávať, kresliť. Proste naozaj to, čo sa na terase robí, takže treba aj piknik, na ktorý vás pozývam, môžete si ho tu hocikedy spraviť. No a to je asi z Miletičovej všetko. Ja vám ďakujem, teším sa, že nás prídete pozrieť niekedy na niektorú z týchto našich knižníc a hlavne do Ústrednej knižnice. A my budeme v našom seriáli pokračovať, kde? To sa dozviete na budúce.